Vidíš? A tuto okolo dverí veľmi opatrne musíš, lebo sa to strašne ťažko umýva. To sa ani nedá poriadne umyť. Hej, pozri. Jemne pracuješ s jemnou motorikou. Tak, nezabudaj, že všetko je v zápestí. Počúvaš ma, Diana? Áno, áno, prepáč, ja som sa tak nejak zamyslela. Jasné. Iste si hneď pri pohľade na štetku začal rozmýšľať nad tým, že ťa podvádzam. Čo? A nič, počúvaj. Čo, podvádzaš ma? Vidíš, čo robíš? Pozri, čo si urobila. Ja som s tým začala. Ja už poznám ten tvoj výraz. Aký výraz? Tá smutná tvár, keď sa už dopredu ľutuješ. Ja? Ale prosím ťa. Len mi nehovor, že si nerozmýšľala nad tým, že ťa podvádzam. Nie. Ja len rozmýšľam nad tým, že či by nebolo lepšie, že by sme oblepili najprv tú zárubňu. Tak dones pásku. Nestoj tu, dones pásku. Táto? Mhm. Poďaš. Mhm.